Mamo! A ješ! Takže Lola vám hrá na gitare. Hej, luxus. Zahraj im tam, ideš. Čip, čip, čip. Tam živé. Ja budem hľadať ťa. Hej, šum, tam živé. Môže, Kuza? No dávaj. Odtud dáme. Alebo daj, pokiaľ sa netočí. Akurát ty nehonesuješ, lebo tam je viac baší. 6,55, no to je ešte v pohode. Dobre, to daj. Tu je Maťka. Radšej mám také... Maťka, pôjdeš na YouTube. A ty tiež. Sladká ako mikrofónu. No. Dáš nám smiech, vieš. Ona sa ľubí rehotať. Hej, Mačejo. Presne jak sladečková zóny. So susedou. Ale si naslal, hej. Skús, daj. Poď. Dobre. Možno vtedy. Ale držíš to opačne, si Slavačka. To opačne. To je Slavačka? Aha. Moja lavačka. Ty si jak Maroš, ty kokos, tvoj triko. Prečo? Ale prečo? Však oni čekajú. A? Čukaria lačaj. A všade telo. Daješ. Už vie, už dal. Ježišmaria, Lola, to nie je. Počkaj,